Na našej škole sa konala súťaž Zenit a my sme boli samozrejme pri tom. V týchto dňoch prebieha na našej škole súťaž v Zenite. Je to súťaž v mikroelektronike, v programovaní a webdizajne. Je to 33. ročník. Súťažiaci Zenitu v programovaní programujú 9 rôznych úloh v programovacom jazyku, buď Pascal alebo C++. Naši žiaci si vybrali všetci C++. Úlohy dostali vytlačené na papieri s tým, že majú k dispozícii okrem zadania aj vstupy, ktoré použijú a vedia, aký výstup programu musí priniesť. Chcela by som povedať, že som veľmi rada, že tento rok sa súťaže zúčastnili až 6 študenti. To znamená, že začína sa u nás programovaniu viac dariť, lebo napríklad minulý rok sme túto kategóriu vôbec neobsadili. Aké úlohy plnia súťažiaci v kategórii Zenit v elektronike? Tak kategóriu sú dve. Jedna kategória B, sú prváci a druháci. Tí napísali test, celkom úspešne myslím, no a teraz sa boria s ručným návrhom plošného spoja. Druhá kategória A, sú tretiaci a štvrtáci. Títo tiež napísali test a momentálne pracujú na výpočtovej technike, kde navrhujú plošné spoje pomocou návrhového programu Eagle. Súťaž bude pokračovať v praktickom zapojení, kde teda postupí prvých 10 účastníkov a títo po vyhodnotení potom postupia do krajského kola, ktoré sa uskutoční 1. decembra na našej škole. V školskom kole Zenit v kategórii programovanie získal prvé miesto Michal Kováčik. V kategórii webdesign prvé miesto získali Jan Makúch a Branislav Mateáš. A v kategórii elektronika prvé miesto získal Miroslav Kamhal a Andrej Belko.